Najväčšou hviezdou expozície Peugeotu v Ženeve je naše trnavské levíča, ktoré nedávno prešlo omladzovacou kúrou. No, povedzme si úprimne, na prvý pohľad si to ani nevšimnete, nebyť tejto nádhernej oranžovej metalickej farby, pretože zmeny nastali len v detailoch, úprimne 208 veľké zmeny ani nepotrebovala. Nová je maska chladiča s 3D efektom, pribudli chromíky, lištičky, čo je klasická bižutéria, ktorou je koncert PSA známy. Najvýraznejšou zmenou na exteriéri okrem mandarinkovej oranžovej sú zadné ledkové svetlá s levými drápami. A do výbavy pribudla parkovacia kamera. Najsilnejšou stránkou trnavského levičate je ponuka motorov, hlavne benzínových. Trojvalcov je tam neúrekom, je tam 1,2 trojvalce v niekoľkých výkonových verziách. Dokonca nechýba preplňovaný trojvalček známy z Peugeotu 308, ale v tej slabšej výkonovej verzii 81 kW 110 konských síl, ktorý sa aj v tomto drobcovi dá kombinovať s novou 6-stupňovou automatickou prevodovkou. No, ja si tú kapotu musím podopierať, pretože tyčinku na podopretie už niekto stihol ukradnúť a to je ešte len prvý novinársky deň. Tu na stánku sa Peugeot chváli hlavne naftovými motormi 1.6 HDI, ktoré dosahujú veľmi nízke emisie. Tie sú ale našim motoristom ukradnuté, keďže vláda ekologické auta nejakým spôsobom nezvýhodňuje, takže importér bude tlačiť hlavne na benzínové agregáty, ktoré sú mimochodom veľmi slušné po dynamickej aj ekonomickej stránke. Viac ako 80% modelu 208 sa predalo vo vyšších verziách výbavy, teda s týmto dotykovým 7-palcovým monitorom, ktorý mimochodom v modernizovanej verzii by mal už reagovať rýchlejšie. Je pravda, že aj v posledných autách koncernu PSA na dotyk funguje tento systém podstatne lepšie ako v prvých autách. Peugeot bol vlastne úplne prvý model, ktorý ho dostal. Neskôr to boli aj iné autá značky Citroën Peugeot. Takže už aj tu by to malo fachčiť. Ináč sa v interiéri nič nezmenilo, okrem nejakého prešívania, tiež nejakých detailov. Základ je ten istý. Myslím si, že kokpit si tiež žiadnu zmenu nepýtal. Ale ako novinku si do 208 môžete priobjednať napríklad head-up display. Ešte jedna bezpečnostná novinka, tzv. Aktívna mestská brzda, čo je systém, ktorý dokáže auto zastaviť do rýchlosti 30 km za hodinu, pokiaľ vodič nevenuje pozornosť riadeniu auta a niekto pred ním prudko zabrzdí. A pokiaľ by ste mali chuť na niečo ostrejšie z rodiny 208, dávam do pozornosti novú GTIčku by Peugeot Sport s krásnou dvojfarebnou karosériou. Tmavá je matná, červená lesklá.